Máme pred sebou prvé stretnutie jarnej časti Fortuna Ligy. V nedeľu o 14.00 sa predstavíme na ihrisku v Zlatých Moravciach, kde nás hostí FC Nitra. Čo vieš povedať o tomto superovi a čo nás v Zlatých Moravciach čaká? Tak, očakávam taký podobný zápas, aký bol na SN. Tu Nitra hrala zo zabezpečenej obrany. Snažili sa vyrážať do rýchlych protiútokov a kladli dôraz na štandardné situácie, tak to, s týmto si budeme musieť určite poradiť. Tak môžeme očakávať podobný priebeh, ako bol tu u nás na jeseň. Aj čo sme si teraz robili analýzu, tak tie ich situácie v zápase sa nemenia, takže očakávame, že budú agresívni, že budú ochotní behať a v tomto sa im musíme vyrovnať a samozrejme tam do toho dať tú našu nadstavbu. Najlepší strelec Nitry Filip Balaj zmenil počas zimy ich pôsobisko. Aký to bude mať vplyv na ich herný prejav? Tak pre nás to nemá žiadny význam, pretože každý hráč je svojím spôsobom nebezpečný, takže si budeme musieť dávať pozor na každého jedného hráča. Väčšinou vychádzajú z takej jednoduchej hry, že proste získajú loptu a snažia sa hneď hrať dopredu a sú ochotní šprintovať, tak na tomto je poväčšine založená ich hra. Aká je atmosféra a čo ty osobne cítiš z kabíny pred štartom jarnej časti? Tak určite z kabíny cítim veľké odhodlanie a sa tešíme na prvý zápas a verím, že ho zvládneme a budeme sa spolu radovať po zápase. V príprave sme odohrali dobré zápasy, či už v Turecku, alebo aj pred Tureckom. A máme na čo stávať, tak verím, že tam zajtra prídeme a zvíťazíme. Nálada je samozrejme plná očakávania, všetci si už uvedomujeme, že je v podstate pred nami dôležitý zápas, ktorý chceme vyhrať, chceme byť v ňom úspešní, takže ja si myslím, že kabína je nastavená práve na tento súťažný zápas, tak ako si to vyžaduje situácia v danom momente. Kľúčom k víťazstvu, no samozrejme, neopustiť ten náš dominantný štýl hry, proste znechutiť súperovi to, že nebude mať loptu a samozrejme, veľký dôraz kladieme na to, ako sa my budeme správať po strate lopty. Tam leží kľúč k zajtrajšiemu zápasu.